mali jednu veľmi výbornú pomôcku, pretože toto je zase veľmi ťažko nacvičujú, ale tu na naklonenej rovine sa dá krásne nacvičiť pohybu. Čiže sadka si, aj prevári, aj ide rovno na výťahu, to rýchlo točí. Tak, ešte raz. A keď sa takto naučíte rýchlo prevaľovať, potom už nie je problém na zemi to robiť. Keď navysteté môžky, tu budeme tie súdy váľať, pekne rovno, môžky spolu, výborné, ešte. Výborné. Ďalším náradím máme tu také pradielka. Tu si pokmiháme pekne dozadu, dopredu. Tak. Pekne, dobre. Teraz kmiháme a sadneme si pekne a znova kmiháme. Čiže tak